Tým najlepším spôsobom, a to hokejovou silou, idú riešiť svoj vzájomný konflikt dva bývalé armádne kluby. Ešte raz pekný dobrý večer pri sledovaní prvého zápasu kvalifikácie o play-off. Na Zemplíne budeme sledovať duel Dukiel tej Michalovskej a Trenčianskej, ktorá dnes nastúpi v žltých dresoch. Kličania so šikovnou akciou na začiatku tohto duelu. Zemplínčania sú rozostavení tak, ako chcú. Ide teraz o to, ako to dokážu vyriešiť, a vyriešil to Peter Bialončík krásnou strelou k ľavej žrtke Konora Lakuvého. Presilovka teda využitá, 48 sekúnd do návratu Miguela Turiniho. Michalovce vyhrávajú nad Trenčianskou Duklou 1-0. Takže potvrdili ten výborný začiatok stretnutia, počarkli ho gólom. Je to to najlepšie, čo mohli urobiť. A tak William Čachov bude chcieť zaviesť puk do útočného pásma, to sa ale Trenčanom nedarí, tí sú naozaj v ofenzívnom krči. Michalovčania sa to snažia využiť na protiútok a teraz zvonila žrt po zakončení Romana Žitného. A tak môžu Michalovčania pokračovať v hre. Pišoja, jeho strelecký pokus, Konor Lakuve, ale... Priestor pre Petra Galamboša, Trenčania meškajú, Galamboš môže pridať gól na 2-0. Už by to mohlo byť možno aj horšie s hosťami. Teraz ďalšia šanca. Galamboš, Bialončík pripravil parketu pre Pereskokova. Dobrá strela, ale k dorážke sa už nedostal David Buc. Chcel nájsť Jakuba Suju, ale ten sleduje, čo teraz vyprodukoval vpredu s 23-kou Garefa. Prvá strela na Škorvanka a dorážková príležitosť. Petr Obdržálek vyrovnáva na 1-1, iba 9 sekúnd. Trvala početná výhoda hostí. Matúš Paločko sa teda môže zodvihnúť a vrátiť naspäť medzi svojich kolegov. Dnes nemáme ako experta brankára, ale zaujímalo by ma, čo si expert, či už Tomáš Halas alebo Rastislav Staňa myslia o tom zákroku Stanislava Škorvánka, o tom prvom zákroku, kedy mu puk vypadol. A následne tak dovolil dorážku Petra Obdržálka. Škorvánek sa tam snažil zasiahnuť, ešte ten letiaci puk, to sa nepodarilo a z toho potom pramenil ten gól. Ale zatiaľ nám góly padali len za vyrovnaného, respektíve nevyrovnaného počtu hráčov na ľadovej ploche. Čas celej sezóny Michalovčania nechávali v hre len 6 obrancov a... ktorej prihrávky sa nedalo presadiť, ale teraz ide dopredu Denis Hudec. Snažil sa to Osborne. Matúš Paločko bol uvoľnený v medzikruži a dáva gól na 2-1. Fantastický prehľad od Petra Bialončíka. Presilovka využitá. Zatiaľ v dnešnom stretnutí je to len o presilových hrách. Padol tretí gól a tretí gól z presilovky. Druhý na Michalovskej strane. Videli sme, ako sa presadil Matúš Paločko, ale aj keď to bola presilová hra, tak z môjho pohľadu tam Paločko dostal až extrémne veľa priestoru medzi kruhmi v tom najnebezpečnejšom priestore. Rábek sa takisto ku koncovke nedostal. Sloboda takisto nie. Teraz to môže Marek Sloboda vyskúšať. Proti útoku sa dostáva Dávid Okoličan, ale puk mu trochu ostal za korčulami a tak prišiel o tú výhodu, ktorú mal. Trenčania sa stihli vrátiť. Teraz príde ale ku vylúčeniu, avšak Vášal ešte stále veľmi aktívny. Opäť spomínaný Pišoja krásne pripravil gólovú parketu pre Garefu, ale... pred presilovky, ktorá už síce skončila, ale tretina ešte pokračuje. Nepríjemná situácia. Ale opäť Trenčín v ofenzíve. Šťastný si to zrovnal na zakončenie. Jeho veľmi nebezpečná strela. Lani draftovaný Montrealom Canadiens a tu na okamžite šanca na protiútok. Galamboš podporuje Osborneov ofenzívny inštinkt, ale Zach Osborne nakoniec tou akciou nevynaložil tak, ako by sa patrilo. Srna to odobral Milan Pišoja, bol atakovaný, ale hlavný rozhodca avizuje domácej striedačke, že to bol klasický súboj rameno na rameno, že v tomto prípade nemožno očakávať. Puk prichádza ku Chalupovi, ide proti Pietrenirovi, krásne sa ho zbavil. Za
Salaha nešťastného pri rozohrávke. Vaša opovrhol možnosťou na rozhodnutie tohto zápasu. Trenčania teraz naozaj poriadne zovreli Michalovčanov v ich obranom pásme. Telin chýba tomu väčší pohyb, možno aj častejšia streľba, ale Turini vymyslel fantastickú prihrávku na Petráša. Ešte lepší však bol blok Zeka Osborna.